vyrazili, ako som slúbil. Ideme na 3 dní, ak nám to počasie neprekazí. A tak, ako som spomínal, dnešným cieľom je mŕtve rameno Bajorského Dunaja a Pály. Komárňanci to nazývajú aj mŕtvák. Tak držte palce, aby sme niečo nachytali. Ideme si nakúpiť, aby sme neboli hladní, smední. A vyrážame do Komár. Tak prišli sme na miesto. Sme a Pály. Mŕtve rameno Bajorského Dunaja. A je tu krásnu, obrovskú vodu. Takže ideme si nachystať veci. Ideme sa rozbaliť, ideme to nahodiť. A potom sa ozveme, keď bude všetko hotové. Takže majte sa zatiaľ. Tak máme pol osmej večer, máme prehodené, prichystané na noc. Takto pekne sa nám vyčistila hladina, jak zrkadlo. Pofukuje úplne iba jemne, ani to není vidieť na hladine. Sme ubytovaní, všetko máme prichystané, postavené. Tak dúfajme, že čoskoro sa prihlásime s nejakou rybou a spravíme si pekné fotky. Tak čaute zatiaľ. Ahojte priatelia. Pravdepodobne počujete, začalo nám pršať. Ale vyzerá to iba na takú chvíľkovú prehánku a že to nebude nič hrozné. Máme kúsok pred polnocou prvého dňa. Zatiaľ sme mali dva ťukance. Tak dúfajme, že po tomto daždi, alebo už cez tento dážď to príde. A že sa vám čo skoro prihlásim s prvou rybou. Lebo už by sa patrilo a chcel by som vidieť, aké sú tu ryby. Tak držte palce a ozvem sa buď s prvou rybou, alebo sa ozvem ráno a uvidíme, či zmeníme taktiku, alebo ako budeme ďalej chytať. Tak, milí priatelia, neviem, čo máme už robiť. Máme pol desiatej, stále sme bez záberu, stále nám prší. Pršať má až do nejakej 12. Tak, neviem, či to máme zbaliť a ideme preč, lebo namiesto toho, že tlak mal stúpať, začal klesať.
a vyzerá to biedne. Kamarát Števo, čo tu je s nami, ten fídruje, večer vyfidroval asi 8-9 karasov, to je všetko, nič viac. Absolútne bez záberu, oproti nám rybári s člnom. Vyvážajú to asi na 200 metrov, alebo 150. Takisto nevieme o tom, že by mali záber. Tešil som sa na túto rybačku, že mám možnosť ísť na 3 dni. Preto som zobral aj malého. A zatiaľ to vyzerá veľmi biedne. Tak. Uvidíme, skúsime to ešte dobojovať, keď sa extrémne nezhorší počasie, že nezačne nejaká búrka zase. Tak tu asi zostaneme do zajtra. Čiže na 2 noci a dúfajme, že sa to rozjazdí a pôjde nejaká ryba. Držte palce a sledujte ďalej. Zdravím všetkých. Nachádzame sa ešte stále na mŕtvom ramene Vážskeho Dunaja v Apáli. Konečne nám vyšlo slniečko, trošku sa nám mráčiky rozostúpili. Je to super, pretože nám od včera večera asi od 9. non-stop pršalo s malými prestávkami. No, čo vám poviem? Stále sme bez záberu, už máme skoro 12 hodín, takže teraz je pred nami posledných 24 hodín, trošku sme zmenili taktiku, začali sme hádzať trošku do hlbšej vody a uvidíme, čo nám to prinesie. Verím tomu, že keď teraz vyjde slniečko, som posunula kamera, nevadí, keď teraz vyjde slniečko, tak sa to dúfajme trošku rozjazdí, pretože tomu veríme minimálne. A konečne sa môžeme povystierať poriadne, vonku si sadnúť, chvíľu trošku načerpať vitamínu D. Máme tu super kamošky stále, a tu stále kačičky nám tu behajú hocikde. A uvidíme, ako to ďalej pôjde. Pretože nerad by som z tejto trojdennej výpravy, keď to tak môžem nazvať, odišiel úplne bez ryby. By som bol veľmi sklamaný, keby sa mi nepodarí za 3 dní chytiť kapra, aj keď je to pre mňa úplne nová voda. Dostal som len nejaké rady od kamaráta, že kde hádzať, kam chytať. Tak dúfam, že nám to pomôže. A teda zväzovky so mnou, zväzovky s bradou. Nachádzame sa na Apáli, mŕtve rameno Vážskeho Dunaja. Tak. A už myslím, že sme sami. Sami. Všetci chalani, čo boli s nami, odišli. Tam vzadu je ešte jeden rybár s loďou, ale tiež mu to nejazdí. Takže dúfajme, že sa to rozbehne aspoň nám teraz, keď vyjde slniečko, ryba by sa mohla rozhýbať. Aj keď máme otrasný tlak, malo to ísť na 1015, nakoniec to spadlo teraz na 1009, ani sa to nedostalo na 1015. Takže skúšame, meníme, chytal som s popkou, teraz to mám bez popky. Hybrid rig, bežný nadvesec s podvesom. Uvidíme, čo to prinesie, musíme skúšať.
pretože bez toho to nejde. Tak držte palce a sledujte ďalej. Máme 12.50, sme po obede. Chutilo? Napapaný? Áno. Spokojný? Áno. Dobre, takže... Udice sú vo vode, tam, kde majú byť. Ani ma nehnevá. Už som sa nad tým tak zamyslel. Ani ma nehnevá už, že nemáme toľko záberov, lebo my ich nepotrebujeme miliardu. Stačí nám jeden poriadny. Takže teraz, keďže sme sa najedli, ideme si trošku oddychnúť. Ideme si podriemať? Čo? Áno. Ideme si podriemať, oddychnúť si, aby sme boli zase na večer pripravení, keby to začalo jazdiť. Ale dúfajme, že sa to rozbehne ešte za svetla, nech si môžeme spraviť pekné fotky, pekné videá. A dúfajme, že sa naozaj v ďalšom stupe už prihlasíme s nejakou peknou rybou. Je tak? No. Tak čaute zatiaľ. Priatelia, mali sme tu prvú jazdu od včera od rána, momentálne 17.04.
a sme tu do zajtra, povedzme, že asi do nejakej 12. Taký malý kaprík, niečo okolo 55 cm, ale to je jedno, potešil, pretože bol prvý a dúfajme, že nebol posledný, takže sledujte ďalej zväzovky so mnou a páli mŕtve rameno Vážskeho Dunaja a verím tomu, že ešte príde aj Big Mama, takže sledujte ďalej. Tak vážení priatelia, toto, čo sa k nám blíži za Mordor, toto vyzerá na veľký masaker. Dúfajme, že nebudeme musieť utekať domov a že to tu zvládneme, takže držte palce, aby nás to obišlo, alebo aby to veľmi rýchlo prešlo. Hlásime sa neskôr. Takže čo je to, kam ideme? Domov. No, rozhodli sme sa ukončiť túto výpravu o deň skôr, nakoľko hlásia ešte horšie počasie, ako malo byť. Dneska tá búrka nám prehrmela rýchlo, ale vzhľadom na to, že Slovinsko je vytopené, Chorvátsko je vraj tiež pod vodou a idú sem strašné blesky, veľký úhrn zrážok, ja som pozeral úhrn zrážok na dané miesto, kde je tá búrka, tam je to niekde okolo 230 mm za hodinu má spadnúť. Tak sme sa rozhodli to ukončiť. Ďakujeme vodníkovi za páli, za tú jednu rybičku, škoda, že ich nebolo viac. A určite sa sem vrátime. Tak, ďakujeme, majte sa a vidíme sa zase na budúce.